No tak vás vítam pri ďalšom videu. Papierik. Sú také staré rošty. Sú tam ešte také lana, ale to železo vyzerá aj do starovie. Je tam dole voda. Lietajú tam netopiere. Ja len chvíľočka vám mám pokoj. Ideme preď ďalej. Kustovne. Vnútri sa nedá ísť ďaleko. A hlavne nie bez svetla, lebo je tam hlboká jama. Niekto si tu zrobil otvor, lenže ďaleko sa tam však nedostane, ako uvidíme. A ani nie je tam bezpečné takými železnými roštami a vodorovne to veľmi ďaleko nejde. Trošku sme pobudujú mi to kere, ale chcem to tu bude všetko. Dobre. Na Zoltygarský bunker to je také divné. Už cigáni nie sú, sú iba Rómovia. Súd na vlastnú zodpovednosť, že kto má raz rozbitú hlavu, nech ide tu, nie? To je toto, čo tu v jednom videu šli po takom blate. No, vieš čo? Jezeme, lezeme. Oni tu šli s botaskami, vieš. Na jojkali, plakali, bo tu mali blato. No ale pokiaľ si dobre obutá, žiaden problém. To je keby si vošla do chladničky. Pri tomto počasí až dosť veľký rozdiel. Takže keď si to zhrnieme, cez vojnu sa tu pred nacistami ukrývali ľudia. Boli dosť úzky. A myslím, že možno aj nižší. A ja to jedu. A grafity musia byť. Dane nájdem aj škrabance od pra človeka. Že by tento... Adrian, ja som čekal z toho, že tady bude Adam. No ale... Konečná. Posledné dielky. Zavrtanie. Sekačom či zbíjačkou. Vrtakom nie je to hromadé. Že skôr sekačom. No a... Odzvena veľká. Zase bude musieť tu robiť zvuk, nikto nebude počuť. No. A cesta späť. Takže
Čvorka číslo 2. Nazveme ju Štvorňa s utečencov. Pred fašistami. Kamelka, práve keď cigarety. A tu také čužové nájdu značku. No, takže pozor na hlavičku. A v tejto zatiaľ ani jeden netopier. Tu je to dosť chladno. Svetlo na konci tunela. Lepšie sa vypáziť. Nie? Takže máme za sebou druhú štvolňu. Takže na tom banskom chodníku bude dnes tretia. Prieskumná. Sme tu raz boli. Je tu tu taký tuších. Tí, čo cez koronu boli doma. Ja neboj. Chladnička, mrazníčka. Zrejme, nie som tu sám na prieskume. Porovnujú ste tu. Je všetko na štiele mojej bane obľúbené, ktoré som už prešiel. Sú v podstate dosť bezpečné. Toto je tretia štvorňa dnes. Na záver nás časa jedna. Často aj nesú na konci. Veľká zelka. Možno 5 stupňov teplota. Takže reálna klíma. Lepšie ako v aute. Vidím, že sekáme ručne sekačmi. Možno to rasklina. A tento tretia chvíľku sme na konci. No a tu vidíte, že to vrtali už skôr vrtákom ako sekáčom. A postupne si robili priechod a hľadali takú finišu. Vzáte podobným spôsobom, aj keď možno dolšou technikou, sme objavili aj kochtiny a robotovú jaskyňu. To síce sa volá jaskyňa, ale objavili výbanské ťažby. Takže výťažbe rôznych železných kúsok sa občas podali na jaskyňu. Sopko vystrel, tak by ho mal na tých najvyšších miestach, to môžeme takých 180 plus minus, je to rôzne strop.
logicky ako vrstvy nelogické. A oni to využívali z toho výbaníci, a to veľmi rýchlo prišli, že tak sa to lepšie štípe. Počasí na to mali rôzne triky. Ako príklad toto myšlo ľahko rozpuknúť a robiť zase väčšiu. No. Ešte sa trošku pokocháme s týmito podivnými riasami. Ja si to pripomína riasy alebo mach. Čo to vyzerá skoro ako kvapel a niečo medzi kvapelom a korienkom. Tu by sa mala pestovať jaskyna hliva. Aha. Dokonca sme našli nejaké banské húbky. Banský komár. Raz, dva, tri húby. A vraj, že nerastú húby. To nie je pravda. Húby rastú stále. Všetky húbky sú vedle. A my točím húbmex. Ten by sme ani netrhali. Ok. No, asi by bol na čase ísť. Cestou sa vysýkla aj takáto paráda. Zemček broskyňový. Trošku na ňu fúka vietor. Každý, čo prejde baňu, donese kusok na ukážku, či čo? Jedna z nich je kremeň, nejaký si zeret a dokonca tam, či sa nám zdá, nejaká kusmedená ruda. Takže je to vysoké, veľké nuka, či to bola. O, už menší som dneska liezol, či preliezal. Zďaleka to vyzerá malé, ale dneska som do horších dier liezol, jak je toto. Počkajte, podám ruku, alebo zoberiem lampu nejakú. Dobre. Hej. Daj, daj. Tu je chladnejšie ako tunely. Hejže. Tá tunely sa vetralo, vieš. Tu je tu. No. To je taká jedna maličká štúňa, to tam zrejme končí. Nejaká zatáčka. Čo? Že blato. A voda, ale sú tu skály. Pozeraj, kde ja stúpem, tam nie je veľa vody. A lepšie trochu vody ako blato. Také bočné. Tamto, čo sme sa pozerali, predtým toto pokračuje. Je tam taká trpazličia. Štolnička. Tam keď svietim kartu pod uhlom, tam pod vodou, ale to sa ti odráža vrch, tie skaly z hora sa ti odráža vrch, ale keď sa pozrieš, sa mi zdá už, aké by šlo, takto keď svietiš, vidíš, keďže, teraz ty nesvieť chvíľu, hej, vidíš, že to ide jak dole, sleduješ? Ale ty keď svietiš takto ináč, tak sa ti zrobí zrkadlo z tej vody a ťa si zdá, že to je koniec, ale pri určitom uhle, keď svietiš, to vidíš, že ide ďalej, kde to klesa. Takže zrejme tam dole tá štôňa nemá odtok, tak sa tá voda hromadí. No a to bude aj všetko. To som sa plazil minule, keď som kešku hľadal. Tu je tiež taká menšia. A tu ver, kde bola, nie je to tá keška? Hej, ja viem, kde. Ale tu nás len po štyroch. To nie je také zaujímavé. Čo tu naspäť ide? Čo sme svietili?
po štyroch. A ideme naspäť. Asi budú púkať aj na batoch, že ho všade neodrem. Chcela byť. Ešte sa schladíme, vychutnáme, keď sme tu vyliezli. Pokamerujeme nejaké kožily. Je to ako tu tmavé. Stražilka. Tá, majú štvorňu. Tam ja asi... Hejže. No tak. Tam to niekde končí, ale... Ja som takú predstavu mala, že to dlhšie, ale inéčšie to dáňa. Ty tá... Vieš čo, teraz aj ako tak rozmýšľame, ešte jedna musí byť. A rozmýšľam kde. Lebo mne sa zdalo, že to je pod týmto názvom. A táto tu, ak vidieš, je takáto, len o trošičku väčšia tých, čo som bol dneska troch.